Ďakujem pekne za slovo. Vážené dámy, vážení páni, vážení hostia. Pán predseda vlády hovoril o tom, že kauzy, ktorým som sa venoval ja a moji kolegovia, že boli vymyslené. Zjavne on už tieto prípady všetky vyšetril a rozsúdil ich. Prišiel k záveru, že sa nič nestalo, že všetko bolo vymyslené. Budem teda v prejave sa venovať hlavne tomu, ako vymyslené v úvodzovkách toto všetko bolo. Pán premiér ďalej hovoril o 100 dní pre novú vládu, aby v zápäti hovoril o tom, že pán Robert Kaliňák je najdlhšie slúžiaci ministrom vnútra. Pýtam sa teda, na čo potrebuje ďalších 100 dní k svojej doterajšej histórii. Ale pôjdem teraz už k veci. Všimol som si, keďže už prebehla nejaká rozprava, že viacerí sa divíte, prečo sa chystáme odvolávať ministra vnútra Roberta Kaliňáka. Musím sa priznať, že aj ja sa divím. Divím sa totiž to, ako Robert Kaliňák môže takýto post zastávať. Zastáva takýto post minimálne od roku 2010, keď spôsobil dovtedy najväčší medzinárodný škandál v dejinách novodobého Slovenska. Bolo to známe cvičenie, kde sa do vakov nič netušiacich ľudí vkladala výbušnina, aby sa policajné psy mohli cvičiť a hľadať ju. Stalo sa vtedy, že jeden cestujúci s takýmto vakom sa dostal až do Írska, kde teda po veľmi rozsiahlej procedúre bola táto výbušnina odstranená, zlikvidovaná tamojšou políciou. A bol to tak veľký škandál, že o tom informovala ešte aj vzdialená Al Jazeera. Po tomto škandále, som rád, že sa smejete, po tomto škandále spravil pán Robert Kaliňák tlačovú besedu, na ktorej obvinil z tejto kauzy psa, ktorý nevypátral danú bombu. Potom ešte boli obvinení piloti lietadla, že sa nevrátili, boli obvinení policajti a ďalšie osoby. Vôbec nebola venovaná pozornosť a Robert Kaliňák sa vôbec nezamýšľal nad tým, že odobrenie takéhoto cvičenia, ktoré ohrozuje životy nič netušiacich ľudí, je nielenže protizákonné, ale v rozpore s elementárnou morálkou. Ale aby som nehovoril svoje úsudky len ja, pozrime sa, čo vtedy na túto obrovskú kauzu povedala pani poslankyňa Lucia Žitňanská. Citujem. Robert Kaliňák nás presvedčil, že nemá zmysel pre politickú kultúru a nie je schopný riadiť svoj rezort. Vtedy pani Žitňanská Roberta Kaliňáka vyzvala, aby sa vzdal svojho postu, respektíve vyzvala premiéra, aby Roberta Kaliňáka odvolal. Vieme, že sa tak nestalo. Naopak, premiér nám dnes oznámil, že vláda, ktorej pani Lucia Žitňanská je členom, vyjadrila podporu ministrovi vnútra Robertovi Kaliňákovi. Veľmi by ma zaujímalo, čím pán Kaliňák medzi tým pani Žitňanskú presvedčil o tom, že už svoj rezort kompetentný riadiť je. Bolo to krytím očividných daňových podvodov Ladislava Bašternáka a Mariana Kočnera? Bolo to tvrdeniami, že dávno, dávno, pred 4 rokmi tu bol svet kešu, svet, kedy sa v kufrikoch bežne po ulici prenášali milióny v hotovosti, hore-dolu, a tak sa platili veci.
Človeka, ktorý tvrdí, že žiadne kauzy DPH neexistujú. A dnes to premiér Robert Fico zopakoval, toto tvrdenie. Kauzy DPH proste neexistujú. Nič také neexistuje. Podľa Roberta Kaliňaka a Roberta Fica. Alebo ju pán Kaliňak presvedčil tou kauzou podvodov z DPH z východu Slovenska v hodnote vyše 75 miliónov, kde bol podľa nahrávok polície a výpovede účastníka tohto činu zaangažovaný, prepitujem, spolu so Strapatým. Alebo kauzou, kde polícia strieľala na auto s nič netušiacimi študentami a keď následne samozrejme prišla sťažnosť na túto akciu, tak táto bola nevyšetrená inšpekciou polície. Obidve zložky, aj polícia, aj tá inšpekcia polície, patrí pod zodpovednosť Roberta Kaliňáka. Robert Kaliňák vyšetroval svojich vlastných policajtov. A samozrejme, záver bol, že nič sa dramatického neudialo. Alebo tendrom na elektronické občianske preukazy, ktorý sa udial v roku 2010, ale nedávno Úrad verejného obstarávania tento tender skúmal a našiel pochybenia, napríklad závažné diskriminačné podmienky, ktoré boli v rámci tohto tendra, a nariadil korekciu v hodnote vyše 8 miliónov eur. Alebo bola presvedčivá zbabraná reforma ESO, kde sa mal radikálne zredukovať počet úradníkov, ale vieme, že za tie 4 roky počet úradníkov radikálne narastol o vyše 13 tisíc a podľa Svetovej organizácie práce sme druhá najbyrokratickejšia krajina v EÚ po Luxembursku, čo je veľmi malá krajina a sídli v nej veľa inštitúcií Európskej únie. Tým, že bola sľubovaná úspora v hodnote 1 miliardy v rámci reformy ESO, táto 1 miliarda však pánom Kaliňákom nebola nikdy preukázaná, ani teda menšie čiastkové úspory. A v súčasnosti potrebuje 34 miliónov, aby vedel diagnostikovať reformu, ktorú robil, ktorú mal na starosti. A kde údajne ušetril veľa peňazí, tak potrebuje 34 miliónov na to, aby zistil, kde tie peniaze ušetril a čo sa vlastne počas tej reformy, ktorú riadil, stalo. Alebo bolo také presvedčivé zametenie kauzy Gorila pod koberec. Alebo to bola šikovnosť, ako sa balili peniaze z hornonitrianských baní do alobalu. Bývalý spolustraník pani Žitňanskej si myslí niečo iné a ja citujem. Kaliňák je symbolom bezočivého klamstva. Pán Mikloš to povedal. Budem ma teda zaujímať, čo bolo také presvedčivé medzičasom, čo pani Žitňanskú presvedčilo o dôvere a schopnosti Roberta Kaliňáka riadiť svoj rezort ministra vnútra. Pozrime sa teraz stručne na zlyhania polície, ktoré spadajú pod zodpovednosť ministra vnútra Roberta Kaliňáka, teda všetky tie vymyslené kauzy podľa jeho vlastných slov a slov nedávnych slov premiéra. Kauza podvodov z DPH, to je tá za vyše 75 miliónov. Budem citovať bývalého vyšetrovateľa tejto kauzy. Keď vyšlo najavo, že hlavný aktér Milan Chovanec vypovedal aj o politikoch Smeru, chceli ma obviniť a zavrieť za zneužívanie právomoci verejného činiteľa. Čiže ako náhle vyšetrovanie došlo do nejakého štádia, tak sa stalo to, že bol napadnutý vyšetrovateľ a musel sa vyšetrovania kauzy vzdať a musel odísť. A poviem ešte jeden citát z rozhovoru s týmto bývalým vyšetrovateľom, na ktorého bol teda robený takýto nátlak.
Otázka novinára. Ako ovplyvnil priebeh vyšetrovania fakt, že sú v ňom aktívni aj českí vyšetrovatelia? Odpoveď. Českí vyšetrovatelia do toho bijú a pýtajú sa, ako sa postaví náš prokurátor k svedkovi, ktorý o nich spolupracuje a podobne. Naši majú hrošiu kožu, ani formálne sa netvária, že to chcú vyšetriť. Napriek tomu, že si robia medzinárodnú hanbu, o medzinárodnej hanbe som tu už raz hovoril. Poďme na ďalšiu kauzu. Je to tá známa z Five Star, s bytmi z Five Star Residence, kde bola staviteľom firma Mariana Kočnera, ktorý bol jej 50-percentným majiteľom, a o tú Baštenákovú časť tých prevodov. Cez ďalšiu firmu Renden Bosch bolo 7 bytov prevedených na firmu Bell 202, v hodnote, v údajnej hodnote 12 miliónov eur. Tých 12 miliónov eur, ktoré boli údajne prenašané v kufrikoch hore dolu po ulici, pretože vtedy dávno pred 4 rokmi tu bol divoký svet kešu, asi nie kešu orieškov, ale hotovosti. Skrátka svet, kedy sa platili takýmto spôsobom veci. Táto kauza bola vyšetrovaná, pretože to bola vec jasného, veľmi škôlkarského daňového podvodu. Tá firma vznikla 18.2.2012. Po voľbách, čiže o pár dní, si vypýtala nadmerný odpočet. Hneď bola registrovaná ako plátca DPH. Vypýtala si nadmerný odpočet DPH 2 milióny. Okamžite ho samozrejme dostala. Ale bola tam následne kontrola z daňového úradu a začalo sa aj policajné vyšetrovanie v tejto veci. Po pár mesiacoch bolo toto policajné vyšetrovanie zakopnuté pod koberec z absurdných dôvodov a dokonca hlavný podozrivý Ladislav Bašternák nebol v tejto veci, ktoré bol organizátorom, a kde jeho firma zinkasovala 2 milióny v nadmerných odpočtoch, tak táto osoba nebola ani len vypočutá v rámci tohto vyšetrovania. Hlavný podozrivý nebol ani len vypočutý. Táto vyšetrovateľka spravila ďalšie absurdné závery. Pýtala sa, či bola teda vykázaná, odvedená, zaplatená daň na daňový úrad na tej strane predávajúceho bytov za tých 12 miliónov. Odpoveďou bola, že áno, bola vykázaná. Vyšetrovateľka ďalej nepatrila, či bola naozaj zaplatená táto daň, a uzavrela to. Neskôr sa zistilo, že zaplatených bolo iba okolo 6700 eur, aj keď teda následne vyplatil firme Bell 202 daňový úrad spomínané 2 milióny. Vyšetrovateľke tento rozpor nevadil, uzavrela to, nič sa ďalej nepýtala. Nebola podozrivá ani tá cena tých bytov. 12 miliónov z DPH za 7 bytov, to je 1,7 milióna za jeden byt na Slovensku. 1,7 milióna za byt s rozlohou asi 105 až 120 metrov štvorcových. A pýtala sa ale samozrejme na túto cenu a odpoveďou bolo, tak neviem, asi tam bol nejaký mramor a nejaké obrazy a ďalšie strieborné príbory alebo zlaté príbory, tak asi preto bola tá cena taká vysoká. S týmto sa vyšetrovateľka uspokojila, už ďalej nepátrala. S takýmito absurdnými závermi a ešte ďalšími, mohol by som tu citovať, bolo toto vyšetrovanie uzavreté a zametené pod koberec. Neskôr, ako vieme, tam bola sťažnosť finančnej správy v roku 2014 na postup polície, ktorý bol naozaj absurdný. Boli tam spísané dôvody na finančnej správe, prečo. Prečo je to závažný prípad trestného podvodu a treba ho vyšetriť. To bol ten slávny list, ktorý bol zaevidovaný v spisovej službe a nikdy nebol odoslaný napriek veľmi priezračnému, jasnému vysvetleniu, prečo vyšetrovanie treba obnoviť. Takže kdekoľvek vyskočila táto kauza, bola okamžite zamietnutá, zahrabaná pod čiernu zem. Pod čiernu zem vždy. Pozrime sa na ďalšiu kauzu v súvislosti s Five Star Residence.
kauzu, tú časť, kde Marian Kočner previedol 17 bytov, mimochodom 5 mesiacov predtým, ako rovnaké byty boli prevedené, jeden byt za 1,7 milióna, tak tu bolo 17 bytov prevedených za úhrnú cenu 1 eura. A 16 centov približne z toho bolo DPH. Jeden byt bol teda prevedený za 6 centov z DPH. A 5 mesiacov neskôr, pri tej Bašňákovej časti, jeden byt bol prevedený za 1,7 milióna. Taký istý typ bytu za 1,7 milióna eur. Ani toto nikomu nebolo samozrejme podozrivé. Tieto skutočnosti, že jeden byt raz stojí 6 centov a raz stojí 1,7 milióna. Zrejme, tie byty tam dávajú nejakých Picassov, Rembrandtov, potom tie byty úplne zničia, že majú iba hodnotu 6 centov a takýto proces tam stále. Tam je možno nejaký kamienok tam zostal po tom byte, ale potom sa zase vystavala zrovna nejaký mramor sa tam dala a Rembrandt a tak ďalej do toho. Nikomu to samozrejme nebolo podozrivé. A chcem by som povedať jednu vec. Minister je zodpovedný nie len ak priamo zasahuje a ovplyvňuje takéto veci, ale aj vtedy, keď systematicky a sériovo organizácia, ktorú má na starosti, zlyháva. Aj za to je zodpovedný. Ale teraz k tej časti. Marian Kočner. Budem citovať článku. Polícia tají, za akých okolností v minulosti zastavila vyšetrovanie. Aj v tej, za jedno euro v tej časti Mariana Kočnera bolo vyšetrovanie, lebo to bolo tak okaté, že niekto vždy iniciuje také vyšetrovanie. Tak okaté podvody to boli. Polícia tají, za akých okolností v minulosti zastavila vyšetrovanie firiem podnikateľa Mariana Kočnera v kauze prevodu bytov v bratislavskom objekte Five Star Residence. Stíhanie vo veci poškodzovania veriteľa bolo začaté v máji 2014, zastavené v októbri 2014. Vo firme Real Studio staviteľov bol Kočner spoločníkom v roku 2006 až 2012. V roku 2011 spoločnosť predávala byty v dome Five Star Residence, ktorý postavila. Bývalý klient na ňu podal trestné oznámenie, v ktorom tvrdil, že ho obrali o 63 tisíc eur. Čiže bolo to vyšetrovanie za poškodzovanie veriteľa. Vysvetlím to trochu. Kúpite si, alebo teda rezervujete si niekde byt, zaplatíte zálohu v tretinovej hodnote. Následne tá firma, od ktorej ste si to kúpili, tento byt spolu s mnohými ďalšími prevedie na inú firmu spolu za 1 euro. Takže ten byt, čo ste si rezervovali, už tej firme nie je. Odišiel preč. Nie sú tam ani len peniaze za tento byt, pretože za jeden byt bolo zaplatených 6 centov aj z DPH. A tí veritelia, tí ľudia, čo tam dali peniaze, mohli akorát tak žalovať tohto staviteľa Mariana Kočnera. Ale ako vidíme, ako som čítal, aj toto vyšetrovanie bolo flexibilne zametené pod koberec a teda policajt bol neskôr povýšený. Keď sme pri osobe Mariana Kočnera, aby sme dostali obraz toho, aký typ ľudí je krytý, pre aký typ ľudí je sériovo zastavované vyšetrovanie policajné, keď sa jednoducho začne, tak na ilustráciu poviem jednu vec, bolo to zverejnené, je to verejná informácia. Keď jedna z bank pôsobiacich na Slovensku prišla o požičku vo vzťahu k bytovému domu Glanz House, čo je ďalšia veľká kauza, v dôsledku machinácií prokurátora Trnko Mariana Kočnera, podľa výpovede člena predstavenstva banky, Kočner sa mal vtedy vyhrážať právnikovi banky, okrem iného tým, citujem, že mu nechá prejsť guľku hlavou. Aby sme dostali obraz toho, o akom type ľudí, o akých treťotriednych vagabundoch tu rozprávame a akí sú krytí vládou Roberta Fica a Roberta Kaliňáka. Banka podľa právneho zástupcu kauzu nepodceňuje, citát, pretože ide o osobného priateľa ministra vnútra a osobného priateľa námestníka generálneho prokurátora. Banka podľa neho nie je pripravená v tejto veci prísť o peniaze, lebo financovala Glanz House, ktoré poskytla ako úver. Ja sám osobne som bol konfrontovaný s výpoveďou ženy matky, ktorú Marian Kočner zastavil na ulici a podobným spôsobom pred očami všetkých, keď išla so svojím dieťaťom, sa jej vyhrážal. Veľa podobných zistení bolo aj zverejnených, keď si to dáte do Google, viacero článkov
bude o tom, ako sa Marian Kočner vyhrážal ďalším a ďalším ľuďom, ale toto bola moja osobná skúsenosť s výpoveďou osoby, ktorá bola podrobená takémuto vulgárnemu vyhrážaniu sa. Poďme teda na to, či tie kauzy mohli byť vymyslené a či takýto typ podnikania, generoval normálne podnikateľské zisky, z ktorých mohli Ladislav Bašternák a Marian Kočner žiť, kupovať si drahé autá, reinvestovať ich do ďalších a ďalších bytoviek, ktoré ďalej stavali a naďalej stavajú. Pozrime sa teda na výsledok hospodárenia všetkých firiem, kde boli Ladislav Bašternák a Marian Kočner. Pri Ladislavovi Bašternákovi jeho súčet podnikania za 8 rokov je strata, keď sa zrátajú zisky, straty, všetko dokopy, je strata takmer 30 miliónov eur. Pri firmách Mariana Kočnera je to kumulovaná strata za tých 8 rokov z jeho všetkých firiem, kde figuroval, vyše 115 miliónov eur. Takže museli mať veľmi záhadný zdroj peňazí títo páni, keď dlhodobo generujúc nepredstaviteľné straty, mali ďalšie a ďalšie peniaze na investovanie, na to, aby napríklad 12 miliónov mohli sem tam po ulici bežne prevážať. A v skutočnosti v tej kauze Bell 202 to nebolo len tých 12 miliónov, pretože tá firma si neskôr vypýtala nadmerné odpočty DPH za ten istý rok 2012 v hodnote spolu 6 miliónov eur. Takže tá celková suma toho, čo vykázala, že tá firma nakúpila aj z DPH, bola 48 miliónov. O 36 miliónov viac, ako bolo na začiatku publikované tých 12 miliónov. Takže predpokladám, že teraz za zvyšných 36 miliónov buď sa preukážu nejaké bankové prevody, alebo tam budú tvrdenia, že všetkých 48 miliónov tu bolo za jeden rok hore-dolu po ulici poprevezených v kufríkoch. Na vašu predstavu, Ladislav Bašternák mal šťastie, že už bolo zavedené euro pred asi 3 roky, pretože keby prevážal v slovenských korunách tieto sumy, tých 48 miliónov, tak by musel previesť v kufríkoch, alebo nejako ináč, takmer 1,5 miliardy korún. O takejto sume sa tu rozprávame, a to iba v rámci jednej firmy a za jeden rok. 1,5 miliardy korún prevezených v kufríkoch alebo na nejakej súprave vlaku. Takáto je to suma. Takáto veľká je to suma, ktorá sa tu bežne platila cashom, keďže bol analogový svet. Nepoznali sme pred 4 rokmi internet banking a nemali sme mobily, nemali sme všetké počítače, notebooky a podobne. Žili sme tu z ruky do úst a ako Flintstonovci. Odvedené dane tiež zodpovedajú zvláštnemu typu podnikania Mariana Kočnera a Ladislava Bašternáka. Ladislav Bašternák za tých 8 rokov odvedol za všetky svoje firmy na dani zo zisku takmer 73 tisíc eur. A vieme, že dostával nadmerné odpočty v miliónoch, prekračujúc 10, 12, 14 miliónov eur. A Marian Kočner zaplatil na dani zo zisku. To sú všetko verejné informácie. U nás sa to zverejňuje. Všetky finančné výkazy od roku, myslím, 2009 sa zverejňujú u nás na Slovensku. 24 tisíc eur zaplatil Marian Kočner na dani zo zisku. Ľudia, čo ho poznajú, sa divia, ako mu mohla ujsť takáto suma 24 tisíc, že u nejakým nedopatrením zaplatil, že to nie je nula. Poviem úplne otvorene, Marian Kočner a Ladislav Bašternák nemohli normálnym spôsobom pri ich type podnikania zarobiť normálny podnikateľský zisk. Ja som podal trestné oznámenie na ďalšiu ich firmu, alebo firmu Ladislava Bašternáka, staviteľa komplexu Bonaparte, Real Forum Invest, staviteľa toho komplexu, kde býva Jan Počiatek a premiér Robert Fico a kde si premiér Robert Fico prenajíma svoj luxusný apartmán od Ladislava Bašternáka ako od fyzickej osoby. Aby som teda zdokumentoval
čo je predmetom podnikania týchto ľudí. Budem trošku citovať zo svojho trestného oznámenia, aby ste pochopili ten presný biznis model. Vo výkaze ziskov a strát sa v roku 2011 objavil náklad vo forme spotreby materiálu, energie a ostatných neskladovateľných dodávok v sume takmer 26 miliónov eur. Na tento náklad bol pravdepodobne uplatnený nadmerný odpočet DPH zo štátneho rozpočtu v plnom rozsahu. Na tejto firme je ešte dodnes vedený daňový nedoplatok vo výške vyše 2 miliónov eur. A keďže táto firma samotná mala brutálne straty, skončila s brutálnymi stratami, tak nemohol byť z ničoho iného, iba z nedoplatenej DPH. Keďže predmetná spoločnosť Real Forum Invest už v ďalšom období nevykazovala potrebné príjmy, čiže spotrebuje 26 miliónov a celá táto spotreba ide dostratená. Žiadne náväzné príjmy, keď tak symbolické, nie sú v ďalších obdobiach. Jednoducho táto obrovská mohutná investícia sa nijako neprejavila vo výsledkoch. Nevykazovalo potrebné príjmy, tieto nákupy nepriniesli v takom istom rozsahu aj odvod DPH do štátneho rozpočtu. Toto je gro tých podvodov, oni sú jednoduché, škôlkarské, to nie sú podvody typu karuzelových obchodov, kde to prejde cez 20 firiem, cez Rumunsko, Maďarsko a tak ďalej. Sú to veľmi škôlkarské podvody, kde sa vykáže na niečo, čo má malú hodnotu, sa vykáže mnohonásobne vyššia hodnota, na to sa uplatní odpočet DPH. Následne sa to predá za oveľa nižšiu cenu, zaplatí sa oveľa nižšia až žiadna DPH a ten obrovský rozdiel, napríklad 2 milióny alebo oveľa viac miliónov, si majiteľ strčí do vrecka. Následne sú tieto firmy prevedené na biele kone a následne sú prevedené na tzv. Nekontaktné osoby. Všetky, drvá väčšina týchto firiem, ktoré boli v tomto zaangažované v týchto podvodoch, skončila tak, že ich sídlo je v obci Krivoklad, to je také odkladisko ich nepotrebných firiem. Boli prevedené dokonca aj na tie isté osoby. Staviteľ Bonaparte, staviteľ Five Star Residence. Najprv sa tam stal majiteľom Karol Blaha, tá istá osoba. Následne to bolo prevedené obidve tieto firmy na údajných majiteľov z Thajského kráľovstva. Tam to aj skončilo. Nemajú tieto firmy konateľa a sú odložené v obci Krivoklad. Majú minimálne jedna z nich teda obrovský daňový nedoplatok. A je to aj systémová chyba, pretože keď sa niekto vymazať firmu z obchodného registra, musí si riadne všetky svoje záväzky splniť, musí doplatiť štátu, doplatiť veriteľom. Tu sa tak nestalo. Stačí, že sa to dá na nekontaktnú osobu z Thajska, z Rumunska, z Maďarska a vymáhajte potom od nich čokoľvek, kdekoľvek, vrátane akýchkoľvek trestných vecí. Dokončím ešte citát z môjho trestného oznámenia. Možno všeobecne predpokladať, že ak by akákoľvek firma v danom období vykazovala vysokú spotrebu, v budúcom účtovnom období by mala predmetná spotreba priniesť zvýšenie pridanej hodnoty. Z účtovnej závierky 2012 spoločnosti Real Forum Invest nie je zrejme, kam sa premietla aj spotreba materiálu z roku 2011 vo výške takmer 26 miliónov eur. Vzniká tiež podozrenie, že došlo k uplatňovaniu nadmerného odpočtu DPH zo štátneho rozpočtu iba za účelom získania daňovej výhody. Cieľom toho podnikania, a ja to píšem vo svojom trestnom oznámení, podozrenie, že nebol normálny podnikateľský zisk, ktorý koniec koncov tie firmy ani nevykázali, nakoniec vykázali brutálne straty, ale že bol práve zisk z ukradnutia DPH ostatným daňovým poplatníkom na základe fiktívnych daňových a účtovných dokladov. Takéto podvody, tá istá šablóna sa tam opakuje, sú veľmi jednoduché. Za premrštenú cenu niečo akože kúpim, uplatím si rýchlo DPH, potom to predám za malú cenu, napríklad 1 euro. Sú možné iba s požehnaním najvyšších miest. Keby bežný človek si skúšal len uplatniť, jeden deň si spraví firmu, o 3 týždne placom DPH, skúša si uplatniť túto DPHčku, tak mu ju daňový úrad nevyplatí. Nevyplatí mu len tak 2 milióny. Neuverí mu. Takisto tie vyšetrovania policajné, čo boli k tejto veci otvorené, boli všetky zamietnuté pod koberec. Pri bežnom človeku bez ochrany chcel by som vidieť, ako sa všetko zametá pod koberec. Čiže máme tu aj záhadný zdroj príjmov Vladislava Baštenáka a Mariana Kočnera.
s ktorými teda ďalej a ďalej investovali milióny a milióny do novej výstavby bytoviek a s ktorými kryli údajné straty v desiatkach miliónov. Odkiaľ môžu mať akékoľvek príjmy tieto firmy? Aké môže byť prepojenie firiem, kde figuroval Ladislav Baštrnák, s osobami, s ktorými podnikal minister vnútra, dnešný minister vnútra Robert Kaliňák? Viem citovať správu z týždenníka Trend, ktorá vyšla iba dnes ráno. Krátku správu. Trend sa Roberta Kaliňáka opäť spýtal na jeho kontakty a vzťahy s Ladislavom Baštrnákom, keďže ten pôsobil vo viacerých firmách spolu s Markom Turčanom, človekom, ktorý je ministrovým susedom a začínali spolu dávnejšie v rovnakej advokátskej kancelárii MKKT. Turčan zároveň po Robertovi Kaliňákovi prevzal funkcie vo viacerých firmách, keď sa z nich Robert Kaliňák stiahol kvôli nástupu do vysokej politiky. Zároveň Ladislav Baštrnák pôsobil v predstavenstve akciovky BA House, teraz je šéfuje Marek Turčan, keď firma aj s jednodňovým rozdielom nakupovala rovnaké nehnuteľnosti a pozemky v Bratislave ako staronový minister. Vidíme tam veľmi blízke prepojenie. Ešte pokračujem citáte z článku. Minister ale na otázky o charaktere jeho kontaktov na Ladislava Baštrnáka ani po opakovaných výzvach neodpovedal. Neodpovedal ani na otázky, či poberal alebo poberá nejaké finančné plnenia, ľudovo povedané, či sú mu vyplácané peniaze od firiem, v ktorých figuroval Ladislav Baštrnák, respektíve či s danými firmami mal alebo má doteraz nejaké finančné kontrakty. Keďže na otázku novinárov zjavne minister vnútra neodpovedal, ja sa spýtam to isté. Pán minister Robert Kaliňák, dostávali ste nejakú formu finančného plnenia s firiem, kde figuroval Ladislav Baštrnák? A budem žiadať odpoveď a jasnú odpoveď na túto otázku, pretože nevyjadrenie bude považované za áno. Toto peňažné plnenie mohlo byť rôznou formou. Mohla to byť nejaká odmena za výkon niečoho, mohli to byť dividendy, alebo možno splatenie časti pôžičky. Na túto otázku žiadam pred prítomnými poslancami, pred verejnosťou od pána ministra vnútra odpoveď. Áno alebo nie. Dostávali ste nejakú formu peňažného plnenia od firiem, v ktorých figuroval Ladislav Baštrnák počas výkonu vašej funkcie? Pozrime sa napríklad na firmu BA House a toto je dostupné z verejných informácií. My ako poslanci máme možnosť sa pýtať na daňové veci a podobne. Nemáme možnosť získavať bankové prevody, nemáme možnosť pozerať si zmluvy z katastra, ktoré by dali veľmi jasný obraz a keďže vyšetrovatelia takúto možnosť majú, veľmi rýchlo by vyšetrili všetky tieto veci. My ju nemáme a ja budem hovoriť to, čo o firme BA House máme z verejných zdrojov. Je to firma, v ktorej teda figuroval blízky človek, s ktorým Robert Kaliňák aj podnikal predtým, Marek Turčan. A je to firma, v ktorej figuroval aj Ladislav Baštrnák, figuroval v nej aj jeho brat Peter Baštrnák a takisto Peter Zemko, ktorý figuroval napríklad v staviteľovi Five Star Residence aj vo firme napríklad BG Invest. Je to firma, ktorá má dlhodobo záporné vlastné imanie. Keď to poviem jednoduchšie, tak jej majetok je oveľa nižší, v rádovo v stovkách tisícoch eur, ako nula. Tak to znamená, že tí, čo sú tam napísaní ako akcionári,
nech už je to kdokoľvek, tak de facto tú firmu nevlastnia. A nielen to, akékoľvek budúce príjmy a zisky vlastní veriteľ. Ten, kto tej firme požičal, niečo predal a podobne. Keďže má negatívne vlastné imanie, de facto akcionári túto firmu nevlastnia. Táto firma kupovala pozemky, myslím, že v rozpeti nejakých 2 dní, podobne ako kupovala pozemky na tom istom mieste a pozemky a nejaké ďalšie nehnuteľnosti Robert Kaliňák. Je to firma, keď si predstavíte prázdnu škatulu, v nej je naukladaných niekoľko nehnuteľností, ale akcionári tieto nehnuteľnosti de facto nevlastnia, pretože má negatívne vlastné, dlhodobo má negatívne vlastné imanie. Aký je komerčný zmysel takéto firmy, ktorá má dlhodobo negatívne vlastné imanie? Na čo tí akcionári s takouto firmou vôbec podnikajú? Je to veľká otázka. Možno len na to, aby sa prevádzali nejaké finančné transakcie z iných firiem, napríklad aj z takých firiem, ktoré mohli zarábať na nadmerných neoprávnených odpočtoch DPH do tejto firmy a následne, aby sa tie peniaze posielali niekam ďalej. Je to prázdna schránka tá firma, ktorá neslúži reálnym komerčným účelom. To vieme z verejných informácií ľahko zistiť veľmi jednoduchou analýzou. Takže ja zopakujem otázku. Pán minister vnútra Robert Kaliňák, dostávali ste akékoľvek finančné plnenie, splátku, pôžičky, nejakú formu odmeny alebo podobne od napríklad tejto firmy Bea House v poslednom čase, počas výkonu funkcie, alebo od akékoľvek inej firmy, kde figuroval Ladislav Baštrnák opäť počas výkonu vašej funkcie? Budem čakať odpoveď na túto zásadnú otázku. Na záver už len zopakujem to, čo som hovoril, keď som uvádzal tento návrh. Minister vnútra Slovenskej republiky Robert Kaliňák je politicky zodpovedný za skutočnosť, že podozrenia z niekoľko miliónových daňových podvodov kauze verejnosti známe ako kauza Baštrnák sa náležite nevyšetrili. Namiesto zachovania nestrannosti a vyjadrenia záujmu na preskúmaní všetkých skutočností nasvedčujúcich podvodov obrovského rozsahu, minister vnútra počas predbiehajúceho vyšetrovania verejne vyhlásil, že uvedená kauza neoprávneného čerpania nadmerných odpočtov DPH je vymyslená. Aká môže byť motivácia takéhoto konania obhajovať, ako som aj ukazoval, naozaj trečotriedných podvodníkov? Prečo minister vnútra investuje politický kapitál do obhajoby takéhoto typu ľudí? A zároveň opakujem svoju otázku. Je s nimi prepojený nejakým spôsobom finančne s firmami, kde figurovali, nastali tam finančné plnenia v jeho prospech? Ďakujem za pozornosť. Končím, môžem sa prihlásiť s faktickými poznámkami.